Ideme sa venovať potravinám, no nemajú tam nič také ako nejaký zabudnutý zimný croissant, ale v každom prípade sú to zimné potraviny, ktoré vraj majú dobrý vplyv na našu pleť. A ako to nám povie Andrejka? Zodpovie nám to Zorka Konde. Zorka, ahoj. Vítaj v novom roku u nás. Ďakujem pekne za privítanie. Pozdravujem všetkých priaznivcov. Áno, my tu máme naozaj suroviny, ktoré sú také typické zimné potraviny, to sme aj avizovali. Pozrieme sa na jednotlivé potraviny, ktoré si teda vybrala a ako môžu pomôcť. To si asi zodpovieme pri každom tom nejakom vstupe alebo receptúre. Áno, ja by som len pripomenula, že stále je zima v plnom prúde a preto sa aj v našej kuchyni stále nachádzajú hlavne potraviny, ktoré používame najmä v zime, hoci aj môžeme počas roka, ale je to napríklad jednak kapusta, čerstvá hlavková, potom je to droždie, pretože asi častejšie pečieme, samozrejme citrón, patria sem jablčka, jogurt, škorica, ananás, samozrejme nejaké to vajíčko, med, bravčová masť a dokonca aj majonéza. Tak my si povieme, aké si môžeme pripraviť prostriedky na skrášlenie pleti. Sú to veľmi jednoduché, takže môžeme si nájsť naozaj tých 20-30 minút a použiť to na našu pleť, pretože zima je v plnom prúde a naša pleť trpí vetrom, mrazom a tak ďalej. Takže môžeme začať, povedzme. Nech sa páči. A čo si pre nás pripravila? Ešte by som spomenula, napríklad aj orechy vlašské sa hodne používajú. Takže mohli by sme začať peelingom. Pokiaľ nám ostali vlašské orechy, tak ich môžeme zomlieť na mlynčeku alebo úplne nastruhať na jemnúčko, zmiešať so smotanou a toto môžeme použiť ako peeling a vlastne to pôsobí ako exfoliácia, takže nám to dá odumreté bunky z pokožky preč a zároveň vyčistí aj hrubšie nečistoty, keďže je to v tej peelingovej forme a smotana a vlastne tie mastné kyseliny z orechov nám pleť aj zvláčnia. Prepáč mi, ja ti do toho vstúpim neplánovane, ale trpia aj pery v tom zimnom období a sú naozaj suché až popraskané. Keby sme použili orechy, a k tomu by sme ale nedali teda smotanu, ale med napríklad? Malo by to zároveň aj ten peelingový efekt, že by sme sa zbavili tej suchej pokožke, čo máme na perách a med by to vyživil, pretože med pôsobí antibakteriálne, antivírusovo, nedá nejaký priestor na nejaké plesne a podobne a práve zároveň med pôsobí aj hydratačne. Čiže je to dobrá kombinácia. Je to výborná kombinácia. A na to zimné obdobie je to fajn. Môžeme to aj takto skombinovať. No a keby som išla po poriadku, tak máme tu napríklad takúto hlavkovú kapustu a tá sa používa najmä teda v zime a my si z toho môžeme urobiť aj masku na pleť. Ja by som povedala najprv zhruba nejakých pár receptíkov, 3 na takú aknóznu pleť, masnejšiu a ktorá trpí zápalom. Takže pokiaľ si zoberieme takúto bielu hlavkovú kapustu, môžeme si ju pomlieť na akomkoľvek mlynčeku a dostaneme takúto zmes. A túto zmes si jednoducho natrieme na pleť. Pokiaľ by sme sa pýtali, prečo si máme dať kapustu, tak nie len preto, že nám ostala v domácnosti a chceme ju využívať, ale obsahuje veľké množstvo vitamínu C, a tento C vitamín je veľmi dobrým antioxidančným prostriedkom na našu pleť. On nám ju zároveň aj vyživí, tá pleť je vypnutá a pôsobí najmä aj na pleť, ktorá je citlivá a povedzme, že trpí zápalom alebo nejakými exémami a podobne. Čiže môžeme bez obav pomlieť hlavkovú kapustu, zhruba takých 5-6 listov alebo nejaký kúštik odkrojiť a veľmi dobrá a lacná maska a budeme vidieť efekt výsledný. Ako dlho necháme takú masku pôsobiť? 30 minút stačí? To bohate stačí. Vo všeobecnosti ja odporúčam tých 15 až 20. Ak je menej, nevadí. Možno menej pri iných zložkách, ako je povedzme citrón, ale keď aj 30 minút, nič sa nestane, nech si to tá pleť natiahne a nech vidíme ten výsledný efekt. Potom by som ešte odporúčila napríklad na takú aknóznu pleť. Tu nám máme droždie. Toto droždie môžeme si pomrviť takto na menšie časti. Pridáme zopár kvapiek citrónu, veľmi opatrne, pretože citrón jednak môže pôsobiť aj agresívne. Na citlivú pleť asi áno. Na citlivú a aknóznu pleť, áno, premiešame. Čiže v tom prípade nemusíme použiť citrón, ale droždie. Droždie s citrónom. Používame kombináciu. To je iba táto kombinácia. Áno, táto kombinácia. Ja si pamätám ešte teda za čias, že som používala, keď som chodila do školy a bola taká receptúra, ktorá kolovala, že droždie s mliekom kombinácia. Bolo to celkom náročné nanášať na tvár, musím povedať. Chvíľu ma to bavilo, prvý aj posledný krát, ale asi to bolo účinné. Určite je to účinné a tých receptov je veľké množstvo, ale ja som práve vybrala citrón,
pretože citrón sa viaže tak možno aj k tomu zimnému obdobiu, kedy ho môžeme použiť. A citrón spraví tiež určitý exfoliačný efekt, čiže zároveň aj peeling, ale vybieli tú pleť, zjednotí a doplní potrebné antioxidačné Zorka, látky. túto konzistenciu dokážeme teda naniesť na pleť v tomto stave, ako sme to nechali? Či to musí byť také kašovité? Tomu sa budeme trošku dlhšie venovať. Dobre, čiže kašovitá konzistencia. Kašovitá konzistencia. Aj toho citrónu pridáme toľko, aby vznikla tá kašovitá konzistencia. Toto je len tak na ukážku. Naniesieme na pleť, ono by nám to malo zaschnúť a potom zmijeme vodou. No, ďalším prostriedkom, ktorý môžeme použiť, sú jablčka. Tie sú v každej domácnosti. My môžeme použiť dokonca aj šupky a šupky si jemne naniesť na pleť, na celú pleť, tak ako to poznáme povedzme z tej uhorkovej masky. A tá pleť si už bude naberať všetky tie vitamíny, enzymy, čo obsahuje jablčko a bude vlastne doslova nasávať tie výživné zložky a bude to pôsobiť proti unavenej pleti. Respektíve potom my si môžeme z jablčka urobiť aj, takto môžeme si to jablčko nastruhať na nejakom malom šikovnom strúhadle, zasa len na ukážku. Použijeme k tomu, zoberiem si takto lyžičku, pridáme si k tomu troška bieleho jogurtu a použijeme práve ešte aj škoricu. Troška škorice, tá sa používa takisto v zimnom období. No a škorica má za účinok taký protizápalový, ale aj prekrvuje. Takže nám pomôže zbaviť pleť nejakých akné, odmastí tú pleť. A zase ten jogurt, keďže má veľa výživných látok ako bielkovín, tak nám tú pleť zároveň aj vyživí. Tu ti ešte vstúpim, keď spomíname škoricu. Mnohí z nás si škoricu pridávame do kávy. Áno. Prečo je to dobré? Je to správne, lebo káva určitým spôsobom môže aj trávenie zaťažiť a vlastne káva, dá sa povedať, že ochladzuje a tá škorica zlepší metabolizmus, zlepší to trávenie v žalúdku a aj nás tak primerane zohreje. Takže sa zvykne dávať škorica, prípadne aj škorica a kardamon. Takže tu sú tiež také dve zimné zložky. Poďme k ananásu. Ananás veľmi jednoducho môžeme použiť, keď ho máme v domácnosti, tak stačí, keď si buď vymačkáme šťavu, alebo zoberieme aj takýto kúsok ananásu. Ja odkrojem troška menší kúsok, aby sa nám lepšie s tým pracovalo. Najprv si môžeme na vnútorné zápestie vyskúšať, či nemáme na to nejakú alergickú reakciu. Ak sa nám tá alergická reakcia nezjaví do tých 15-20 minút, tak vieme, že môžeme si s takýmto kúskom ananásu natriť tvár, krk a samozrejme aj dekolt. Vždy hovoríme, keď si robíme masky na pleť, zahrňujeme aj krk a dekolt. Necháme pôsobiť nejakých znova tých 15-20 minút, potom zmijeme a naniesieme bežný krém. Takže veľmi, veľmi jednoduchá vec. Máme tu ešte vajíčko. Máme vajíčko. Toto je asi môj najobľúbenejší recept, ktorý používame na takú suchú pleť, alebo aby sme ju oživili. A tu použijeme už aj bravčovú masť, ktorú samozrejme máme v domácnosti, pretože zvykneme napríklad vyprážať na bravčovej masti, alebo si ju natierame jednoducho na chlebík. Pridáme med a žltok. A rada by som povedala, že bravčová masť je veľmi významným faktorom v našom jedálnom lístku, pretože obsahuje mastné kyseliny a dokonca obsahuje aj kyselinu hyalurónovú, ktorú poznáme, že je veľmi dobrá na našu pleť, že ju jednoducho hydratuje a tá bravčová masť vlastne v tomto recepte, ktorý robíme na takú suchú pleť, citlivú, prípadne aj zmiešanú, nám pomôže pomocou tých mastných kyselín dostať všetky tieto účinné zložky do hĺbších vrstiev pleti. Majonéza je tu ešte? Je to aj majonéza. Môžeme sa vrátiť alebo dostať k majonéze. Veľmi jednoducho v každej domácnosti v tomto zimnom období sa môže nachádzať majonéza. Tam netreba nič iné, len zoberieme majonézu. Iba čistú? Iba čistú majonézu a z toho dôvodu, že znova obsahuje vajíčko, obsahuje olej a obsahuje ocot a ten veľmi dobre pôsobí na našu pleť. Veľmi pekne ti ďakujeme, Zorka. Tešíme sa niekedy na budúce opäť na ďalšie tvoje zaujímavé a praktické rady. A v